Poď si s nami pripraviť jednoduchý, rýchly obed, zapekaný baklažán s mozzarellou a zemiakmi. Baklažán najskôr pozdĺžne prekrojíme a osolíme, aby pustil prebytočnú šťavu. Vnútro vydlabeme, ale určite ho nevyhadzujeme. Na panvici si pripravíme cibuľový základ, pridáme čerstvé paradajky, rozmarín, sol a čierne korenie a necháme všetko spolu povariť, kým zelenina nezmekne. Zemiaky v šupke si nakrájame, dochutíme a dáme zapiecť na 180 stupňov asi 30 minút. Vydlabané vnútro baklažánu nakrájame na menšie kocky a pridáme ho do paradajkovej zmesi. Varíme, kým úplne nezmekne a chute sa krásne prepoja. Touto zmesou naplníme baklažány, prikryjeme plátkami mozzarelly, pokvapkáme olivovým olejom a dáme zapiecť na 20 minút na 180 stupňov. Kým sa baklažán dopečie, nadrobno si nakrájame pažitku a jarnú cibulku. Do zlatista upečený baklažán servírujeme s chrumkavými zemiakmi, preliaty olivovým olejom a posypaný čerstvými bylinkami. Rýchly, zdravý a chutný obed, ktorý zvládne každý. Sleduj nás pre viac zaujímavých receptov. Prajeme dobrú chuť. Dončos. Mäso nikdy nechutilo lepšie.